Vítajte na mojom zozname 7. štát Francúzsko, Paríž. Tak prehliadku som začal hneď autobusom. Ráno som prišiel do predmestia, kde som videl mrakodrap a hneď som zavítal ku kostolu, kde je vstup samozrejme zadarmo. Tak som sa bol pozrieť dovnútra. Nádherné je to tam. Krásne, nádherné a hlavne zadarmo, čo ma prekvapilo, áno, vo Francúzsku do 25 rokov, do 26-25 máte všetko zadarmo. V blízkosti kostola sa nachádza univerzita a známy Pantheon inšpirovaný tým rímskym, ktoré bude o tom samostatné video, samozrejme. To som ja pred Pantheonom a odtiaľ som sa vybral k Notre Dame cez tieto krásne francúzske, parížské uličky, bulváre, ktoré dal vybudovať barón, o ktorom si povieme neskôr. No a to už je Notre Dame, nádherná, krásna katedrála, ktorá vyhorela, ale môžete vidieť, že je už v poriadku. Tam ste mohli vidieť sochu Karola Veľkého a tu je už práve tá katedrála Notre Dame známa po celom svete. Toľko ľudí a taký rád, taký bol tam, to som ešte nevidel ani v Amsterdame. Hlavne vo vnútri bola obrovská tlačnica, ale stalo to určite za to tam ísť. Je to tam veľmi nádherne, krásne vyzdobené, len preplnené. Ja som si tam hneď kúpil aj pamätnú mincu, aby som mal na pamiatok, stála okolo 3 eur.